Peugeot, Peugeot, spróbujem tam robi. Peugeot, Peugeot, ciężko sa tam robi. Peugeot, Peugeot, už je se mnou, amen. Peugeot, Peugeot, mozol mám jak kamen. Put that bitch down. Pani krásny deň vám prajem, moji drahí milovaní spolužiaci, ale aj fanúšici, čo ma sledujete už, či už dlho alebo krátko, na tom nezáleží. Vítajte pri dnešnom cringy. Dobre, som to hádam vyskloňoval. V dnešnom videjku si spravíme pár takých vtipných lomeno cringe testov. Dôležite, aby ste sa vyzabavili, aby ste sa ja zabavil a uvidíme, čo mi vyjde. Ako prvý test tu máme, že ako dobre poznám XXXTentacion, to bude cringe ako hovado. Niektorí možno viete, niektorí možno nie. XXXTentacion, niekto hovorí, že je mŕtvy, niekto hovorí, že nie je mŕtvy. Nedá sa to presne dokázať, či je mŕtvy alebo nie, lebo niekto ešte verí napríklad tomu, že Hitler žije. Že Hitler ešte naplánoval útok na dvojičky, takže nemôžete veriť každému, čo si kto vymyslí. Musíte mať nejaké overené zdroje. Ja sám tie overené zdroje nemám, tak preto nie som si istý, či je mŕtvy alebo nie je mŕtvy. Ja som to už nechal tak, už je to dávno len za mnou. Jeho hudbu mám veľmi rád. Ak vydá nejakú novú pesničku, tak asi, že logicky žije. Dobre, to necháme teraz tak. A máme tu prvú otázku. Ako sa volá XXXTentacion reálnym menom? On má, myslím, že 4 mená. Dwayne. A to je jedno, čo viem. A máme tu jedinú takú možnosť, kde je Dwayne, takže to bude podľa mňa ono. Dobre. Ako ďalšia otázka, páči sa ti jeho vlasy? Môžeš mi to napísať pod test. Ja pod test písať nič nebudem. Pani, ja som si ten z letné prázdniny chcel dať ready, ale povedal som si, že nie, že radšej tých 50 eur, alebo koľko to stojí, si radšej dám do niečoho iného. Radšej si budem šetriť a kúpim si možno jízička. Ale dredy celkovo sa mi veľmi ľúbia a každému jednomu typkovi, ktorý má na sebe dredy, tak mu ich chválim. Takže dávam áno. Ďalšia otázka, koľko má rokov? Fú, no teraz nie som istý, lebo ja som ho začal počúvať len prednedávnom a fú. No, netuším teraz. Ale myslím, že má nejakých 20... 25 nebude mať určite. 18 je moc mladý na to. To má teraz Lil Pump. 35 to je zase moc starý. Najmä 20. A pozrime si ďalej. Ako vyzerá XXXTentacion? Samozrejme, že toto je Lil Pump. To poznám. Toto je Snoop Dogg. Nejaký cigánš. Krvavými vlastmi a toto je on. Jasné, toto je cringe ako hovado, hovorím to tretíkrát. Hra XXXTentacion lolko. Ak je mŕtvý, tak asi nehrá. Ak nie je mŕtvý, tak by asi tiež nehrá, lebo by toho asi nebavilo. Nie. Týmto som nechcel nikoho uraziť, kto hrá lolko, len ja som to v živote nehral a vyzerá to podľa mňa nudne. Takže podľa mňa určite nehrá lolko. Dobre. Aké bolo XXXTentacionové prvé auto? Podľa mňa, ja ho nepoznám, ale typujem, že Škoda Octavia to asi nebola. Podľa mňa to bolo Audina. Podľa mňa to bolo Audi TT RS. To aj mne sa celkom ľúbi. A čo nám vyšlo? 4 zo 6 správne! Baby, máme to tu 12 bodov. Rýchlosť 0 bodov. A dokopy 12 bodov. Takže fajn. 4 zo 6. A mňa zaujíma aj, že ktoré som dal zle. Ale to tu asi neuvidím. Dobre, dáme páni, ako ďalší test tu máme zemiaky. Po česky brambory. Ako sa volá odborným názvom? Ale čo? Zemiak obecný, nebož brambora obecná. Zemiak polný. Uhorka zemiaková, ľuľok zemiakový. No, my to voláme krumpla, aj to ešte budeme volať krumpla, aj sme to volali. Takže
dievča alebo chalan, ktorý si to robil, nemáš tu krumpla, takže to máš zle a jediné, čo by som si ja vybral, je... tak uhorka zemiaková. Čo je to? Druh hodiniek, zelenina, ovocie, minerál, šutr, neidentifikovateľná vec z vesmíru. Jasné, že to je zelenina. Kde sa pestovali v roku 1359? Tento rok je dôležitý. Počkaj, musím zapojiť svoje mozgové bunky, závity, všetko, uzle, motanice, viazanice. Ten rok niečo hovorí. Počkaj, čak, zemiaky sú z Ameriky. Áno, však Kolumbus donesol zemiaky. Teda hádam. Teraz si nie som istý, ak ty to pozerá nejaká moja učiteľka z dejepisu, čiže zo základky alebo zo strednej, alebo nejaký môj kamarát, ktorý sa vyzná veľmi dobre v histórii, tak pardon. Ale ja myslím, že v Amerike, aj keď o nej Európania nevedeli, prečo som to prečítal ako robot, to je jedno. Ľuľok zemiakový, počkať, nie. Dobre, nebudeme si napomáhať internetom ani strikom Googlom a podľa mňa to bolo v Amerike. Čak ja som hovoril, čak ostatné možnosti sú úplná debilina. Takže jednoznačne to bola Amerika. Kto ich doviezol do Európy? Krištof Kolumbus. Proste padli na zem, však v Európe už boli objaviteľ Antarktidy, neviem meno, ani historici si nie sú istí tým, kto ju objavil. No logicky to bude Krištof Kolumbus, lebo som to hovoril. Dámy a páni, ja som mal mať jednotku z dejepisu, ale vidíte, za toto ja to všetko vládam. Ja to vysypem z rukavu aj o polnoci. Bohužiaľ, jednotku z dejepisu som nemal, na vysvedčení mal som trojku. Ak sa dobre pamätám, ak som nemal aj horšie. Iba trojku. A raz aj štvorku. Nedej pís ide. Len mám vždy strašne veľký stres pri odpovedi a pri výsovke. A doserem to. Kde z týchto pozdravení sa nachádzajú zemiaky? Lej, čipsy. Čipsy to už ani nie sú zemiaky, však to už je iba olej, sol a korenia, debliny, ďalšie blbosti, hlúposti, tuky. Z toho sa len priberá, takže tu tam už ani nie sú zemiaky. Brinzové halušky, takto. Brinzové halušky môžu byť, respektíve tie halušky, môžu byť do zemiakov tie halušky a tie halušky ani nemusia byť do zemiakov, môžu byť, myslím, že z múky, alebo jak sa robia tie druhé halušky. Teraz nie som istý. Myslím, že z múky. Ak sa milím, tak pardon, nie som si teraz 100% istý, pravdepodobne som tam... Vôbec som si není istý, z čoho sa robia tie druhé, ale viem, že sú doktá, existujú halušky, dajú sa vytvoriť aj zo zemiakov. A tie sú chutnejšie ako tie druhé, ktorých neviem, z čoho sa vyrábajú. Pečené kurča s rýžou, francúzske zemiaky. Jasné, že pečené kurča s rýžou, pretože kurča není zo zemiaku a rýža není zo zemiaku. Rýža sa pestovala už v Ázii, kedysi dávno. Ja to všetko ovládam, dámy a páni. Ktoré zemiaky potrebujú najviac času na prípravu? Varené, pečené, nepečené, honzové. XK, ten panačik má byť akože on honzo, ber to zo srandy. Dobre, to je jedno. Nepochopil som, neviem, kto je Honza. Pečené, varené. Potrebujú viac času na prípravu. A ak zahrnieme aj šupanie, no šupať ich môžem... rovnako. Neviem, ako dlho sa varia varné. Myslím, že záleží aj na tým, že či sú v šupke alebo bez. Neviem, ja som nevaril ešte zemiaky v šupke, ani som ich... Nie. Či v šupke sa len pečú? Neviem. Toto nie je moje. Zemiaky, varenie, pečenie, ale ostatné veci to... Tam som celkom dobrý v tom. Ako teraz dejepise. Neviem, ja si myslím, že... Dajme tie... No, ale nás pečené tam aj záleží, koľko stupňov tam dám, či ja neviem. Najmä pečené, alebo várené, nie pečené. A som strašne nerozhodný človek. Môžu sa zemiaky jesť aj neočistené so šupkou? Áno, ak sú tepelne upravené, nie, neviem, nezaujímavé na to. Zde si robím iba kvôli bodom. Načo si mi body v tomto zase, prosím, ja nechápem.
Môžu sa zemiaky jesť aj neočistené zo špukov? Podľa mňa, ak neboli v košíku, kde bolo bahno alebo niečo špinavé, tak by ich úplne stačilo iba umyť. Ale Gary Devil by ich jedol zo šupkov normálne. Samozrejme, že ich dáme najprv do truby a potom ich tepelne spracujeme. Teda písomne do rúry. Trúbka to je tá, no, trúbka. Dajte sledovať, follow, srdiečko. Dobre, čauko. Bum. A zistili sme, že... Wow, úžasný výkon. 6 z 8. Rýchlosť 0 bodov, ako vždycky. Už 18 bodov, už som, predtým som mal 12, teraz 18. Wow, postupil som o 6 bodov. To je také úžasné, dámy a páni, to je neskutočné. Nahrávam vôbec. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste toto videjko dopozerali až do konca. Dúfam, že nechytíte z tohto videjka rakovinu, to by som bol nerad, lebo by ste si už nepozerali žiadne moje videjka trápne, žiadne hrozné, ktoré sa nedajú bez tak pozerať. Ak by ste chceli ďalšie video alebo pokračovanie z takýchto trápnych testov, skúsim znať na budúce nejaké lepšie, keď vás to bude zaujímať, keď vás to bude baviť. Stačilo napísať, povedať, či už osobne, alebo napísať. No ja, páni, pozdravujem mojich spolužiakov, čo toto pozerajú. Dúfam, že ani ty nechytili rakovinu, ani žiadne AIDS, ani nič iné podobné. No ja, páni, buďte zdraví, uchovajte sa zdravie, pretože zdravie je to najdôležitejšie v živote. A zdravie si nekúpite. Asi tak. Dobre, ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Prajem, ak papáte, tak vám prajem dobrú chuť. Ak to pozeráte večer, tak vám prajem dobrú noc. Ak to pozeráte ráno, tak vám prajem dobré ráno. Dúfam, že ste stáli správnou nohou z postele, lebo ak to hovorí, to jedno. Ak to pozeráte cez deň, tak čaute. Miles away from home, steps were difficult, I'm exhausted, but I did not fall, I hope, something good is coming up. Free like a bird, but also bound, and my footsteps on the ground, I raise my head.